Ježišmária. Ten jeden tón to tu rozhýbal. Vždy to začne ako utrpenie. Kým nepríde ten bod, kedy sa to vlastne pretočí, že zabudneš na všetko to trápenie, že ti to vôbec nejde a už máš pocit, že celá tvoja kariéra končí. Väčšinou sa to deje tak, že ani neviem, ako som to urobil, že väčšinou je to nejaký taký pokus omyl. Ale ten moment u mňa doma, keď to robím a sa to vlastne preklopí do niečoho, čo sa mi veľmi páči, tak to je asi ten najsilnejší moment, prečo to robím. A tie bedne sú akurát 4 metre. Asi som dosť súťaživý typ. To súvisí aj s takou mojou chorobou, že všetko musí byť vždy nové pre mňa. Vždy je to nejaký iný impuls a väčšinou je to iba niečo, čo si nahrám niekde do telefónu. Snažím sa to nejako dávať dokopy, aby som si to potom k tomu mohol vrátiť. Ale akože vždy je to, mám pocit, že niečo úplne iné. Stále mám chuť robiť niečo inak. Nájsť tom nejaký challenge, že to robím inak, ako som to robil predtým. Ja aj hrozne som túžil vždy sa začleniť do nejakej subkultúry alebo nejakého žánru, že by som urobil aspoň 10 trackov v tom jednom tempe aspoň, alebo nejak tak. Mňa to niekedy až zaráža, že niektorí ľudia sú schopní urobiť tak strašne veľa hudby, ktorá je dobrá, tak rýchlo, lebo mne to fakt, že trvá. Asi sa nehanbím za nič, čo som urobil za posledné roky, čiže je to asi môj štýl robenia vecí a žijem s tým. A musí s tým žiť aj môj label a aj všetci ľudia okolo mňa. Hej, raz, hej, raz, jeden. To, čo ľudia vnímajú asi najviac, to, čo si z toho zapamätajú, tak to príde, že úplne presne vtedy, keď to vôbec nečakám. Že robím na tom, ja neviem, 2 dní, vôbec to nejde, potom idem niekde a zrazu na ulici ma to, že toto je celkom halus, tak si to nahrám. Je to presne v tomto zábavné, že sa dá začať úplne z hociakého konca. Strašne dobrý moment je potom, ako to nejako, že dorobíš do nejakej verzie, s ktorou si spokojný. Väčšinou si to púšťam na sluchatka v kuchyni, že iba pochodujem hore dole a fajčím cigy. A vtedy som, že wow, že vtedy som, že OK, toto funguje na mňa aj teraz po tých 2 týždňoch, že... A to sú pekné momenty, to sú asi také tie najkrajšie. Ja strašne moc rozmýšľam nad vecami, to je môj tiež akože problém. Že často dojdeš do bodu, kedy vlastne sa už vrátiš o 2 verzie naspäť. Už to, čo tam robíš, je už too much a už pracovať iba s nejakou jednoduchšou verziou. Nikdy sa nevenujem jednej veci. Teraz robím jeden song, skončím v polke, rozpracujem druhý a potom príde také obdobie, že jeden dokončím, potom tamten dokončím, iný dokončím a potom je taký bundle a z toho vyberáme, že ktoré vydáme a ktoré sa vydajú neskôr alebo tak, alebo niečo prerobíme. Mám pocit, že sa hlavne v komerčnej hudbe dosť opakuje ten zvuk, aj hlavne to, ako sú mixované veci. Že sa extrémne tlačí dopredu vokál a tá hudba je stále tichšie a tichšie. Dnes otázka tvorby je otázka, že vkusu, že čo si ochotný tam nechať a čo si ochotný zmazať a urobiť to na novo. Už sa mi veľakrát stalo, že som dostal feedback, že úplne iný a naschvál úplne tvrdohlavo som to urobil úplne ináč a nakoniec to bolo ako dobré. Iba kvôli tomu by som veľmi chcel skrátiť ten čas tvorby, aby som si proste nezvykol na tú verziu, že takto to má znieť a že už tam nechcem nič zmeniť, lebo je hrozne veľa spôsobov, jak to robiť a tiež ma baví sa učiť od iných a ten feedback je asi dosť dôležitý. That's what you need. Come on, dare to taste me. Zistil som, že dosť live shows ma dosť
motivujú, že vždy vlastne, keď sa blíži nejaká liveka, tak mám stále potrebu robiť niečo nové. Lebo v tej produkcii tam to urobíš raz a jak to ľudia počujú, tak to tak proste, jak to vydáš, tak to bude vždy. A na tej liveke je to stále niečím stále iné a dá sa tam proste niečo stále iné vymyslieť. To tak nejak cítiš, že teraz je ten moment, kedy treba urobiť niečo, nejakú blbosť, aj vizuálne, alebo niečo tam zmeniť. Ten feedback je super. Ten, akože to zažívaš hneď. Prečo ľudia kričia v tejto časti, že ja nechápem, úplne rozoberáme, že prečo práve tu? Jo, je to, ja neviem si to vôbec predstaviť, že by som to už nerobil. Je to extrémne zaujímavé. Skôr nervózny som z toho, že sa niečo pokazí, ako technicky, ako z toho, že neviem, to zle zaspievam, lebo však to nejak dám ešte, ale potom som si uvedomil, že asi tá miera nervozity je asi zdravá, lebo asi to hovorí o tom, že na tom záleží. Pochybujem o sebe úplne furt, lebo nie som taký úplne nejaký extrovert. A to asi robí každý, ja mám pocit, len už som aj rozmýšľal, že čo by sa stalo, kebyže zajtra prestanem robiť proste hudbu. To by mi asi že moc chýbalo, aj tieto liveka, aj tieto hrania, tieto cestovania, je to extrémny stres predtým a vypätie obrovské, lebo si stále no tak teraz toto AV show som si naložil, že nekonečne veľa. Ale už potom, keď sa to deje, tak nejak máš, že zabudneš na to. A to je klasika, však to sme sa aj bavili, že nejak som tak prijal iba takú svoju, že, že asi toto bude taká tá moja identita, že budem robiť asi hocičo. Keď budem cítiť, že sa to hodí pre akože širšie publikum, budem sa to snažiť robiť tak, aby to znelo stále najviac ako ja, ale keď budem robiť niečo, že úplne níž, že viem, že väčšina ľudí to vôbec nezvláda, asi to budú musieť ľudia s tým počítať, lebo tak toto asi budem robiť na celý život.